V prílohe vám posielam domáce úlohy pre našich žiakov. Aj 40 mailových odkazov od učiteľov z troch základných škôl musia v komunitnom centre prečítať a následne zrealizovať. Zadania od učiteľov sú na týždeň či dva. Do rodín roznášajú aj 500 papierových zadaní s úlohami. Nateraz sú z nich školskí kuriéri. Týka sa to zhruba 30 rodín, vzhľadom na to, že v niektorých rodinách sa nachádzajú aj súrodenci. Sú to všetci, prvý stupeň aj druhý stupeň, tak si to viete predstaviť, koľko toho je. Do výbavy komunitného centra teraz pribudli aj všetky učebnice pre školákov. Z nich kopírujú, ak je potrebné, učebnú látku pre domáce vzdelávanie. Keby vám dačo nebolo jasné, napíšte kľudne s pérom, my odovzdáme učiteľke. Roman Bikár má doma prváčku a siedmaka. Na domáce vzdelávanie dozerá on. Teraz v čase pandémie má na to viac času ako jeho manželka. Zatiaľ je to asi dobre pre deti, keď sú tak dlho doma. Jasné, že treba. Bez toho asi nič nebudú vedieť. Čo sa naučili, to zabudnú skoro. Skoro zabudli už asi. Poznáme si svojich klientov, poznáme deti. Niektoré sú veľmi šikovné, veľmi zbehlé, niektorí bohužiaľ podľa možností vlastných rodičov. Raz za týždeň úlohy z rodín komunitní pracovníci vyzbierajú a doručia do školy na kontrolu. Učiť sa takto počas pandémie podľa nich zmysel má. Vzdelávanie musí mať kontinuitu a navyše je to dobré aj na preverenie vedomostí samotných rodičov. Opakovanie je matka múdrosti a aj napriek tomu, že ten mimoriadny stav trvá, nemôže život prestať, aj to vzdelávanie musí pokračovať. Komunitní pracovníci potvrdili, že do škôl odnášajú po týždni viac vyplnených ako poloprázdnych zadaní. Diana Murdziková, RTVS.